Slovensko nie je hrdé na svoje dejiny, lebo nepozná príbehy osobností, ktoré ich tvorili. Školy mlčia, médiá mlčia, my nemlčíme. Turzovský príbeh sa začal v 15. storočí. Je to príbeh slovenského rodu, ktorý nepovažujeme za náš, len preto, že ho nepoznáme. František Turzo, ktorý bol nitrianským biskupom v rokoch 1543 až 56, prefektom uhorskej komory, predsedom dvorskej komory, kráľovským radcom, županom Oravy a zakladateľom byčiansko-oravskej vetvy Turzovcov, sa zrejme do slovenských dejín zapísal najmä ako otec palatina Juraja Turza. Narodil sa spišskému županovi Jánovi Turzovi, zvanému Krivý, a Anne Abafiovej v roku 1515. Keďže ako u Turzovcov obvykle, otec mu zomrel, keď bol ešte dieťaťom, jeho poručníkom sa stal vplyvný striko gróf Alexej Turzo, spriaznený s manželkou kráľa Ľudovita II., Máriou Habsburskou, ktorý syna nemal. Alexej sa zmocnil rozsiahleho majetku nitrianského biskupstva a ten od Nitry až po Oravu užíval do 25. januára 1543, keď zomrel. Ešte v ten istý rok zasadol František Turzo, v tom čase 31-ročný, na biskupský stolec v Nitre. Ten a 1000 zlatých dostal podľa závetu spísaného strikom Alexejom na Hlohovskom hrade 24. novembra 1534. Čo patrí hradu a nitrianskému biskupstvu, chcem a nariaďujem, aby moji úradníci dali do ruk Františka Turza. Zrejme mu strýko Alexej zdôraznil: verím, že ako praktický človek nebudeš robiť také nezmysly ako nitriansky biskup Podmanický, ktorý pred 16 rokmi vysvetil za kráľa aj Ferdinanda a Jána Zápolského. Kráľ Ferdinand I. ho vymenoval za šéfa uhorskej komory v Bratislave a vďaka poručníkovi Alexejovi sa v priebehu niekoľkých rokov stal členom každého vplyvného kruhu vládnych úradníkov. Hoci nebol vysveteným kňazom, v roku 1544 ho zvolili za nitrianského biskupa, čo v tej dobe nebolo nič zvláštne. Vysoké cirkevné úrady zastávali svetskí ľudia, napríklad aj Mikuláš Koperník, známy hvezdár, bol kanonikom vo Fromborku a za kňaza nikdy nebol vysvetený. Duchovnú správu nitrianskej diecezy zveril Turzo svojmu kanonikovi Jurajovi Hetešovi a sám spravoval majetky biskupstva a podielal sa na verejných krajinských záležitostiach. 14. júla 1550 mu vymenovanie za nitrianského biskupa údajne potvrdil pápež Julius III. S pripomienkou, aby prijal kňazské svetenie. Keďže však v polovici 16. storočia Turzovcom hrozilo vymretie, František sa vzdal cirkevnej dráhy. Chcel prerod zachrániť Hlohovec, Šintavu, Bojnice, Zvolen, Piešťany, Spiš. V marci 1556 dostal prísľub, že ak sa ožení a narodí sa mu syn, mohol by Oravský hrad prejsť do jeho vlastníctva, a tak sa onedlho oženil s Barborou Kostkovou, dcerou Mikuláša Kostku zo Sedlíc, šľachtica s nestálým charakterom. Získal s ňou však parádne veno, titul dedičného oravského župana a čoskoro definitívne kúpil hrady a panstva Oravu a Lietavu, čím kompenzoval stratu nitrianského biskupstva. Svadba sa konala v katolickom duchu na Lietavskom hrade 14. júna 1556. Manželstvo s Barborou Kostkovou však ostávalo bezdetné a hrozba vymretia rodu trvala ďalej. Po 5 rokoch, 6. apríla 1561, však Barbora zomrela. Podobne ako väčšina Turzovcov sa aj František ženil dvakrát. Za druhú manželku si vzal 14-ročnú Katarínu, dceru bývalého chorvátsko-slavonského bána, hrdinu od Sigetu, Mikuláša Zrinského a Katariny Frangepanovej. Jeho svokrom sa teda stal ten, kto pri korunovácii Maximiliana v Bratislave kráčal
pred kráľom a niesol krajinské jablko. Svadba sa konala 28. júna 1562 na hrade v Bojniciach a sobašil ich ostrihomský arcibiskup Mikuláš Olách podľa obradov katolíckej cirkvi. V priebehu 9 rokov sa im narodilo 5 detí, pričom dospelého veku sa dožil iba syn Juraj, narodený v roku 1567. Hoci František Turzo bol katolíkom, bol naklonený reformácii a na Oravskom hrade si vydržiaval evanjelického kazateľa. Zrejme nevedel, ktorá cesta povedie k spáse, či katolícka a či luterová. Kráčal teda oboma cestami. František Turzo a Katarína z Rínska žili striedavo na Lietavskom a Oravskom hrade, až pokým sa mu v roku 1563 nepodarilo získať susedných Ričov a Bytču. Zomrel 17. marca 1574 na Oravskom hrade, pochovali ho však v Bytčianskom farskom kostole, kde jeho hrobku vykradli. Vdova Katarína z Rínska sa druhý raz vydala za Imricha Forgáča a usadila sa v Bytči, ktorá sa stala hlavným sídlom Bytčiansko-Oravskej vetvy Turzovcov. Odtiaľ vo funkcii palatína riadil niekoľko rokov Uhorsko aj Juraj Turzo.